Užím sa tak dlho, dokým sa mi nerozmrazí Red Bull. Takže mám tu takúto fajnovú misku a položím si to sem. Je to, že extrémne veľké, môžeš sa pozrieť na to. Takže položím si to takto sem a zoberiem si iPadík, s ktorým sa učím. Dneska sa budem učiť konkrétne, že matematiku. My preberáme teraz faktory, tak to nejako vyzerajú moje poznámky, hej. Akože nie je toho až tak veľa, takže mám v tom iba takéto vlastne 4 strany, 3. A čo teraz spravím je, že si to teraz nahrám do iPadu. Použijem takú aplikáciu vlastne, že Astra AI. Tam v princípe iba nahrám vlastne tieto poznámky. A teraz, jak už sú tu nahraté, tak mi to vytvorilo vlastne celý akoby program, podľa čo sa budem učiť, hej. Môžete sa pozrieť, ako môžete vidieť, tuto je to vlastne celé rozpísané, čo všetko mám spraviť preto. Klikám prvú lekciu, prvá úroveň a môžeme ísť na to. A Red Bull sa nám už pomaličky roztápa, akože je už tu vidno, že už tento horok je tu voľný. A ja som s matikou hotový reálne na dneska, takže